Keď sa pozriete na Prešov z Kalvárie, vidíte mesto, ktoré má svoje stabilné a vyhľadávané rezidenčné adresy. V meste však často robíme kompromisy. Buď máme dobrú polohu, priestor alebo súkromie. Táto nehnuteľnosť však spája v sebe všetky tri veci naraz. Dnes vám predstavím rodinnú vilu v blízkosti Kolmanovej záhrady, ktorá v sebe spája priestor, lokalitu, zeleň a súkromie v jedno. Veľkou hodnotou tejto nehnuteľnosti je jej poloha a súkromie. Dom je osadený v pokojnej časti Botanickej ulice, mimo hlavného ruchu, no zároveň s veľmi dobrou dostupnosťou do centra mesta. Záhrada má uzavretý charakter, dospelú zeleň, kamenný múr a drevenú terasu, ktoré prirodzene nadväzujú na dennú časť domu, kde sa za mnou nachádza prestrešené sedenie, vonkajší ratanový nábytok a veľkou výhodou je vstavaná zabudovaná výrivka. No čo poviete na takúto oddychovú zónu? Odtiaľ vidno aj miesto, odkiaľ sme naše video začínali. Výhľad bol super, ale sledujte, čo nás čaká vo vnútri. Prízemie pôsobí otvorene, svetlo a veľkoryso vďaka obývacej izbe, prepojenej s kuchyňou a jedalenským kútom. Súčasťou prízemia je aj spálňa, ktorá je prepojená s vlastnou kúpeľňou a saunou. Neprehľadnuteľnou časťou obývacej izby je aj toto dominantné schodisko. Nie je to len prepojenie spodnej a vrchnej časti, ale aj výrazný architektonický prvok. Presvetlená horná časť pozostáva zo 4 izieb, pričom 2 z nich majú aj samostatnú kúpeľňu. Pri prechode domom si všimnete aj viacero osobitých prvkov. Látkové tapety, dekoratívne povrchy, zaujímavé riešené osvetlenia, kvalitné dlažby a kombinácia svetlých a tmavých materiálov vytvárajú reprezentatívnu, no stále príjemnú atmosféru. Tak čo, ako sa vám to páčilo? Vedeli by ste si predstaviť bývanie v tomto dome? Moje meno je Martin Pončák z realitnej kancelárie Mira a pozývam vás na prehliadku tohto rodinného domu.